milé detičky. Jedna z Ezopových bájok volá sa Mačka a bohyňa Afrodita. Jeden mladý muž mal krásnu mačku. Hrával sa s ňou, mával ju na nohách, ale mačičke táto priazeň nestačila. Chcela sa premeniť na ženu a stať sa mladíkovou nevestou. Rozmýšľala, ako to spraviť, a tak išla za bohyňou lásky a krásy Afroditou. Uprosila bohyňu Afroditu, aby jej dala podobu pôvodnej dievčiny. A tak sa aj stalo. Bola mazaná a mršná ako mačka a nebolo divu, že sa mladík do takéhoto dievčaťa hneď zamiloval. Za nejaký čas sa samotná Afrodita chcela presvedčiť, ako si mladá nevesta a pani domu vedie. Keď boli manželia spolu v izbe, pustila do miestnosti myš. A myslíte si, že sa mladá pani nalakala? Ale nie. Vyskočila a chytila myš, zakusla a zjedla. Afrodita sa nakoniec rozhodla, že vráti ju do jej skoršej podoby. A aké z toho plynie ponaučenie? Je ľahšie zmeniť zovňajšok človeka, ale ťažšie je zmeniť jeho povahu a návyky.